Dajte mu dačo pod hlavu, alebo ja neviem. Nie, na bok ho dajte. Jak na bok? Na bok, na chrbát. Čítala som to na internete. Ale internet, no konečne, konečne, že ste došli. Čo ste boli ešte na kávičke? Bezvedomí. No toto je presne to, toto je presne to, z našich tani žijú. Akra chladné. Ako náhle dýchanie, midriáza. Resuscitujeme. Takúto pomoc, toto by som vedela ja? No, títo dvaja možno skončili maximálne nejakú zdravotku. Akurát tak.